Ahojte ľudia, zase sa vidíme spolu s Milanom, konečne. A máme tu Labubu. A Milan strašne chce červeného. Áno, my sme tu do tohto červeného. Takže ho ideme poďme na si to. otvoriť, no. A Milan, ešte počkaj na otvore. My sme sa tak hambili. Počkaj, vieš, jak to otvárať? Pozri. To je jedno. To chcem otvoriť takto. My sme sa hambili, on si to skoval do normálne to černé, My sme sa tak hambili, on to mal v bruchu, ty kokos. Ej, Všetci na nás tak už kúkajú. nohami kúkame. No. Alebo tak, toto môžeme, ale... Tu není tá kartička. Není. Tam je ten pekný čierny. Asi, ukážme to. Chceme tohto. Ukážme to. A Milan povedal, že on postaví basu a chce ich dať dovnútra. Aha, tak ideme na to. Nekúkaj, otoč sa. A Ale vyťahneme to iba na divákov. ľudia to budú prvý vidieť, že? Počkaj, ja si to zlatím. To otvoríme jak chipsy. Môžem pomôcť? Počkaj, ja sa musím pozrieť na chvíľku. Není to vidieť zatiaľ. Počkaj. Už ho mám. Ukáž to ľuďom. A pozrieme sa. Jadom! Je to... Ježus. To je rúžový. Ne, to je ten červený. Ok, môžem chytiť. Ok, môžem. To je ten pravý? Môžem chytiť? Pozrite sa ľudia. Labubu. Kam si ho dáš? Ja neviem. On taký zlatý. Že? To je pravý? Či No. keď má toto Je. neznak. Ale má nalakované nechty. Jakže Nedostali sme tohto Labubu. A ešte budeme dnes otvárať jedného neskôr, ale... červeného za 17 eur. Takže je to tak. A ja chcem kolu strašne. Ja to dám Milanovi, lebo nie to je na čo, že? Milan, kúka, či to nemá náhodou kamer. Je to, ale to je maké také. A nie sú tam náhodou káble, jak to hovoria na TikToku furt. Čakaj, tu je niečo cítiť, tak trošku. Aha, ale to je asi oka. Pozri sa mu do oka, prosím ťa. Ale really je. Skúsim to približiť. Kámo, pozrite sa. Tu je také. Tam je kamera. A tu, ale pozri, ja ti to ukážem naživo teraz. Vidíš, tu Čakaj, to vidím. ale pozri, tam je niečo čierne a tu nie je to čierne. Takže na tomto je kamera asi. Dajme koniec tohto videa, no? Asi, že ja to tak som to. Takže na tomto videu je všetko a s vami sa lúči Milan. Labubu, Milan a Sebo. A čaute!